Dobrý deň, dneska sa nachádzame v Kysuckom Novom meste na ulici Československej armády. Mám pre vás pripravenú ponuku obchodných priestorov, ktoré sa nachádzajú v priamom centre v polifunkčnom dome. Tak poďte, poďme sa spoločne pozrieť. Priestor sa nachádza na prízemí v polifunkčnom tehlovom dome, ktorý bol skladaný v roku 2001. Dispozične pozostáva z prestradnej jednej veľkej miestnosti a menšieho sociálneho zariadenia spolu s technickým vybavením. Vykurovanie v danom priestore je radiátormi. Ohrev vody je zabezpečený samostatným plynovým kotlom. Priestor má samostatné podružné merače na zemný plyn, elektriku a vodu. Veľkou výhodou daného priestoru je jeho lokalita, kde je vysoká frekvencia ľudí, čo umožňuje budúcemu majiteľovi jeho širší záber podnikania. Daný priestor ponúka široké využitie na podnikanie. Tak ak vás daná ponúka zaujala, teším sa na spoločné obliadky. Volám sa Jan Haluška a pracujem pre spoločnosť TU Reality.